Vítajte pri ďalšom vlogu cestovateľov. Dnes vás zoberieme po stopách našej sopečnej histórie. Nachádzame sa nedaleko Zlatých Moraviec v Osnej doline. Na úvod nás čaká trošku makačka proti prúdu Osného potoka. Vystúpame až na najvyšší vrch Pohronského Inovca, ktorým je Veľký Inovec. Vstúpame k svahom Veľkého Inovca, kde pramenia aj vody Osného potoka. Jeho svieži meandrujúci tok má temperament ozajstnej horskej bystriny. Nečudo, že kedysi tu stál aj vodný mlyn. Cesta spočiatku stúpa len mierne. Z asfaltu postupne zostáva len úzky pásik, sotva dosť široký pre jedno koleso. Neskôr stúpanie pritvrdzuje a v rozmočenom teréne musíme neraz osadnúť z bicyklov. Tesne pod vrcholom to vzdávame. Poslednou prekážkou je závora, za ktorou nás čaká prvý dnešný cieľ – chata pod Veľkým Inovcom. Ťahajú vosy, vidíš koničky? A kosy, aj vidíš trávu? A propagovať tradičný spôsob hospodárenia pomáha každoročné podoch tradičného osvýrodu materiálu, ktorá sa odlišuje. Niekto hrá na píšťalu. No, ako Maťkovi a Kupkovi. Poľana a jej okolie ponúkaj. Ham, Vlkačku. Tak, dobre. Po príjemnom posedení pri domácej fazuľovej polievke nám na vrchol Inovca zostáva ešte posledných pár metrov. Vyberáme sa tam už peši. Nachádzame sa na vrchole Veľkého Inovca vo výške 901 metrov. Ako sme už naznačili, pohorie Pohronský Inovec je sopečného pôvodu, je to vulkanický masív, tvorený sopečnými horninami a tu na vrchole máme o tom aj dôkaz. Tieto andezitové bralá sú vlastne pozostatkami stuhnutého lávového prúdu. Ťažko si možno predstaviť, že v minulosti tu vyčíňali sopky. Dôkazov je však neúrekom. Často vyzerajú ako obyčajné roztrúsené kamene. Napríklad také, ako nedaleko obce Malá Lehota. Ďalšou zastávkou nášho sopečného putovania je toto kamenné more. Vzniklo v Štvrtohorách rozpadom lávového prúdu. A čo je zaujímavé, každý z týchto andezitových balvanov váži takmer pol tony. Jazda údolím Žitavie cyklistickou vychytávkou. Lesy Pohronského Inovca navyše ukrývajú nejednu zaujímavosť, pri ktorej sa oplatí zastaviť. Na záver sme si pre vás nechali skutočnú perličku, ktorou je Živánska veža. V stredoveku strážila dôležitú obchodnú cestu z Pohronia do údolia Žitavy. Mala niekoľko poschodí, preto sa do nej liezlo rebríkom, ktorý potom vyťahovali. V určitom čase ju obývali aj zbojníci, ktorým sa hovorí Živáni a podľa nich dostala aj meno. Určite táto veža súvisí aj s našou sopečnou témou, pretože ako inak je postavená z andezitu.